Nadšenie, hrdosť a spev zaplnili jezuitský kostol. S piesňou v srdci bol názov slávnostného koncertu, ktorý sa konal pri príležitosti 15. výročia vzniku mužskej speváckej skupiny Urban a 25. výročia založenia miešaného speváckeho zboru Rubín. Práca s týmito ľuďmi, s týmto zborom mi dáva veľmi veľa. Stávam sa tvorcom a pomáhajú mi vytvárať to, k čomu tie piesne boli vytvorené. Buď boli vytvorené pre vyjadrenie vnútorných pocitov každého človeka, alebo teda jednotlivých ľudí. A mne sa im podarí, alebo sa nám darí spoločne vytvoriť vlastne z tej piesne nejaké dielko. Tak ako sa sochárovi podarí vyrobiť socha, ako sa maliarovi podarí namalovať obraz, tak nám sa podarí vniesť do tej piesne všetky tie emócie, ktorými tí jednotliví ľudia vnútri pracujú alebo sú obdarení. Ak sa nám takéto dielo vydarí, tak jak sa nám podarilo v dnešnom trebárs koncerte, tak som spokojný ja, šťastný tiež a sú určite spokojní aj oni a šťastní. To je podľa mňa to najlepšie, čo môžeme mať. Rubín vznikol v roku 1998 ako myšlienka medzi členmi miestnej organizácii Jednoty dôchodcov. O 2 dekády neskôr, v roku 2010, si ochranné krídla nad súborom podelili Jednota dôchodcov a ZUŠ v Skalici. Mnohí z nich, by som povedal, preklenuli ten prechod skoro nevedomky. Jediným problémom alebo jedinou záležitosťou, ktorá ich na to upozornila, bola, že museli vypísať prihlášku. Takže cez túto takú jednoduchú záležitosť stali sa žiakmi školy, ale musím zase povedať aj trošku na základnú umeleckú školu, že otvorila sa vlastne pre tento druh štúdia aj pre dospelých a som za to veľmi vďačný riaditeľstvu, alebo teda pánovi riaditeľovi, ktoré toto všetko umožňuje. Inak práca tak ako s každými inými žiakmi. Rozhodujúcim momentom pre vznik skupiny Urban bola veľká snaha exprimátora inžiniera Michala Srholca o obnovenie tradičných ľudových zvyklostí v našom meste. Oslovil chlapov z radu vinohradníkov a od roku 2008 sa zasvetili udržiavaniu a propagácii pôvodných regionálnych piesní. Tak mne to dáva osobne také životné naplnenie, pretože som žil medzi jednoduchými ľuďmi v poľnohospodárstve a za mladí v tej Skalici, kde tie tradície boli. Takže toto všetko je mi veľmi blízke a nabral som odvahu, aby som sa pokúsil založiť tento zbor. Založenie je určitá námaha, alebo tak, ale je to aj zadosťučinenie, že tí ľudia vás rešpektujú, že vám pomáhajú a tvoria. Ja nie som odborník a muzikant, ale som ten, ktorý ponúknem a niečo urobím, preto tí ostatní už sa popridávali. Takže bez ľudí sa nedá nič urobiť a keď sú ľudia ochotní a ja som ten, ktorý mám určité kontakty, viem ich využiť pre dobro a pre také fungovanie tohoto zboru. Ale všeobecne vlastne vzťahov medzi ľuďmi je dôležité, aby sme sa stretali a navzájom si pomáhali nielen na kultúre, ale či to platí v celospoločenskom zábere. A lepšie sa vám spieva na pódiu pred divákmi alebo na takýchto stretnutiach? Mne sa spieva všade dobre, na zboristov sa musíte opýtať ich, ale ja si myslím, že je to úplne jedno, pretože tam sa jedná o to, že tie piesne, pokiaľ sú nacvičené a dobre sa v nich cítia, sú ich vyjadrením nálady, ich vyjadrením radosti, elánu, prípadne iných emócií, ktoré sa tam môžu vyskytnúť. Takže ja si myslím, že je to jedno, kde, v ktorej chvíli. Pre nich je dôležité spev, ktorý ide z ich srdca. Ako hostia večera sa predstavili dve hudobné zoskupenia, ktoré majú svoje korene v ZUŠke pod vedením Miroslava Buzrlu, Raubíry a ZUŠ Melody Band. Repertoár vyberáte vyslovene len vy, alebo môžu aj vaši členovia? Repertoár väčšinou vyberám ja.
už pri prvom pohľade na nejaký materiál, ktorý sa mi dostane do ruky, v prípade, že teda mám oň záujem, tak mám nejakú predstavu, jakým spôsobom prípadná úprava alebo jak by sa mal riešiť. Mali sme aj také možnosti, alebo boli aj také prípady, že napríklad na prehliadku Dokbel sme mali len duetá, ktoré si vybrali sami členky speváckeho zboru. Takže aj takáto možnosť tam je, ale väčšinou je to zborový spev. Tak repertoár vyberal vždy vedúci súboru a to bol donedávna to bol Janko Buzrla. A teraz sme to urobili demokraticky. Pán Jaroslav Pirkl prišiel, napíšte si každý pesničky, ktoré sa vám páčia a ktorých bude najviac, tie dáme do toho repertoáru. Pani primátorka, aké sú vaše pocity z dnešného koncertu jubilantov? Takže veľmi pekne ďakujem speváckým obom zborom za pozvanie. Koncert bol úžasný, kostol bol plný. Ja by som im chcela zaželať ďalšie úspešné roky. Som veľmi rada, že tu udržujú nejakú tradíciu v Skalici, že tou piesňou a tou láskou k tej piesni šíria dobré meno Skalice, nielen u nás, ale teda nás reprezentujú aj na okolí a naozaj sa pred nimi skláňam a veľmi pekne im ďakujem za všetko, ako nás tu reprezentujú a čo všetko robia. ...25 rokov je už úctyhodný čas pre spevacký zbor. Ako vidíte jeho budúcnosť? Eventuálne, akú by ste si želali budúcnosť tohto zboru? Budúcnosť by som si želal čo najlepšiu a to znamená, že by som potreboval, aby tá generačná obmena, ktorá prirodzene prebieha, to znamená, že niektorí odchádzajú a niektorí by mali prichádzať. Vidím v tom dobrú budúcnosť, možno práve dnešným koncertom sme ukázali, alebo sa ukázalo, že tá mladá generácia môže mať vzťah, ak sa k tomu vedie a môže sa aj v tomto smere vyžiť. Dúfam, že sa to potom prejaví, že všetky ostatné nasledujúce generácie potom buď pristúpia, alebo nepristúpia, alebo budú spolupracovať nejakým spôsobom s našim zborom. No, tak moje želania už nie sú tak veľmi optimistické a rád by som to predal niekomu mladšiemu, kto by po tej odbornej stránke sa zrejme niekto nájde, ale aj tú organizačnú a tú starosť, aby je treba, aby to niekto niesol ďalej. Takže verím, že sa nájdú takíto ľudia a že to pokračovať bude. V tých mužákoch sme spívali, že kdože potom bude obrábať tie vinohrady, kto bude jazdiť na koňoch a potom kto bude vínko píjať. Takže to všetko ma nadchýna, že sa človek zamyslí a verím, že po nás prídu druhí. Tí, čo majú stredný vek, oni zostarnú a niekomu sa to zapáči a iste prídu a ponesú tú tradíciu aj ďalej.